Ináč Fenas to zabudol svojho Karola. Divné, ale jo, je tu. Podľa mňa je ten môj ničiteľ, či ak to volalo, neznám. Podľa mňa je ten ničiteľ, čo je úplne už rozbitý, hej, tu na dva časti, čo som ho zrobil ja, škareči, ako fenine, lupine, no nevadí. Ako môžete vidieť, tam máme PSK, no nič, majte sa krásne, užite si video. Dneska to bude ďalší diel zo predstavovania GameGrab Mabiem, ten update zo z Betolan za Brawl Stars a novinky o update, no to trošku prerušilo našu sériu. Ale dneska, ako som slíbil, to bude Penny. Pen, poď. Vyťahni svoje okuliare. Žiadne nemal ticho. Skončili sme na mape Stoneford, ako si môžete pamätať minulé video. A dneska pokračujeme s mapou Undermine. Ako môžete vidieť, je to fakt dosť divná mapa. Väčšinou začiatočníska pre každého. A poďme na to. Musím Penny proste, ako som už slíbil pred dvoma týždňami, keď som ju dával na tento rank, že musím urobiť jej vlastný part. Ten deň konečne nadišiel. No, dneska. Natačím to síce v útorok, ale vy to asi uvidíte až, no neviem, že ti to stihnem upvotnúť, tak som to myslel. Ježiš, také tupela. Jaj, tak toto mi nevyšlo. Kamo, skrý sa. Pretože teraz, keď ťa zabijú, si veľmi nemilý. Brofist. Ježiš. On dal double kill, what? On im dal fajnú hity. No, neba. I tak je to proti botikom, takže to by sme mali vyhrať. Poď si po mne radšej maco veľký, jak dacu. Vážne som až taký nubak, že ma zabijú minion do jakého robota. No asi, hej. Terry, poď. Wow, dobrý kol, tam taký kill dal. Aj, tak to je zle. To je veľmi zle. Neverím, že prehrám proti botom. Toto neverím. Krásne, ďakujem. Ďakujem pekne. Pre všetkých, čo ste nedopozerali video a myslíte si, že prehrám proti botom, je to opačne. Není to opačne, mysleli ste si to, prehrám proti botom. A je zle. Strašný flex tu je, chápete? No, neva. Prvý lose proti botom. Toto si bude každý pamätať, toto tu. Som oficiálne prehral proti botom. A nevadí, môžeme ísť na ďalšiu. Po Undermine nasleduje hra Deep Siege. To je celkom tiež taká basic mapa, až na to, že sú tam asi ako na jedinej mape tie lepky. Inak, viete, kto má Bibi? Ali má Bibi, hej? Pozrite sa do nášho klanu. Bibi má. Tomáš Raj, čo som si všimol, má Bibi. Neviem, ako ju získal. Inak je to Zotrol, hej? Len si dal meno pre svoj YouTube kanálu. To je jedno, dajte mu odber, prosím. Dajte mu odber. Panda má takisto Bibi, má vojna profči. Takisto rank 14, neviem prečo, rank 4, neviem čo s ňou robia, ale poďme na Deep Siege. Ďalšie predstavovanie, ďalšie mapy. Same lepky tu, jo, aspoň ako GameGrab mapa má lepky, si možno poviete. Inak mapy ako sú tie, ako by som to teraz nazval, netuším tie, jak sa volajú, Retropolis mapy, neviem, že či ich budem predstavovať, pretože tie tu nie sú akoby navždy, sú to iba na určitú dobu, že oni sú akoby také limited, ale myslím, že ich môžem predstaviť, kým ešte je ten čas, chápete. Dynamike, vážne si takto killov bula. Alebo lepšie podané, nie killov bula. Gigoroza. Oni ovládli nám stred.
Počkej, Roze zomrela? OK, no ja nebudem nič hovoriť, ako, ale jo, dobre, boti. Počkaj, musím odhaliť tú minu. Dík Dina Mike za pomoc pri jednej. Oh, tak tým pádom ti je zmysli, OK. Jo. Tak je, jo. Tak tamto mapa není úplne tá najlepšia mapa, budem vedieť, že na čo sa nemám tešiť. OK, double kill. Ja som zabil bo a neviem prečo ako, ale dobre, že je spôsobované niečím. Posledný game mi treba, jo, kámo, Dina. Nikto zase nesmie skákať, ale ja som skápal ako prvý, jasné, môj noob skill mi. Dina, vezmi tie gamey a ucekaj. Ježiš, Dina, vážne si ešte taký noob, vážne, Dina. Mi vysvetli, čo tu práve teraz robil, bože môj. 5 z 5 máme, myslím, že rozhodol zomrieť a ja zomriem zase ako prvý, ne? Jo, dobrý Dina. Prosím, ochranuj ma, prosím, ochrana, potrebujem ochranu. Ježiš, som čistý ja. Vždy skapem na tie posledné, najnevhodnejšie chvíle a video mám potom ty vole na 25 minút, lebo ja ešte predstaviť 4 mapy. A neba. Roza, máš 17, teraz ty to podržíš, už dúfam konečne. Konečne niekto už to musí podržať. Obranujte tú Rozu. Jo. Takže. Ako ďalšia mapa po Deep Siege nám na... Stoneford už bola. Nám nasleduje Chill Cave. Veľmi nice mapa, končí tam sudky. Prvá mapa, na ktorej sú sudky. Boli tam aj iné mapy, ale ja tu budem proste predstavovať takto. Vždy, keď prídu nové mapy, predstavím aj tie nové. Proste je to takto, mi to bude chodiť, okej? Okay? Dynamite. Pojdeš na to. Toto je strašne dobrá mapa na kempenie pri spote, odkiaľ vlastne vychádzajú gemy. Tak keď si ovládnete ten spot pri kempe, tak to je proste Victoria Automatic, okej. Okay. Ej, jak nám vletela do pasce? Ej, kto nám vletel do pasce? Šeli nám vletela do pasce. Prosím, Maco, si dobrý? Ak si dobrý, tak by si do mňa sakra nehitoval. Á, super, oni nás teraz ovládli. Ej, minula všetko boostom. A ten blbo skočil, hej. Taký nubací. Ja som dal double kill, nice. No vole. 3 gamey, super, máme 3-3. 4-3. Neviem, odkiaľ získali tam game, ale dobre, budeme sa tvariť, že nijak. Inak, ak si chodite kúknuť kanál Fanny Lupiny, nahral tam fakt dobre video. Chodte sa kúknuť, dobre. Chodte sa kúknuť, vy parmezáky. Brokolica, kebab a také veci. Ako variť brokolicu, tak si to povieme jeho nové video. No. Ako variť brokolicu? Do všetkého najprv musíte mať dobrý baklažánik a pôjde to už samo, okej? Okay? Toto nahral Fena Lupina, choďte sa kúknuť, je to veľmi kvalitný content. Origin content. Jú, ďalší kanón konečne, teraz musím zakempiť na dobrý spot. Sem. Nerob Dina, pretože keď ťa zabijú, tak vlastne ani stačí, že... Dobre, mňa ešte zabiť nemôžu. Ježiš, tak zbabili ten oprimo, on vážne necháva tým v štichu. No nenazval by som to tak úplne, ale ako dobre. OK, tam ten zápas sme prehrali, ale ja, čo sa stalo. Chill Cave, to bolo teraz. A ďalšia mapa je Flooded Mine. Tam sú nejaké tie húbky, musia byť, chápete? Ukážem vám hlavne tie efekty tej mapky. Minulý zápas sme vyhrali, kerol som 10 gemov a dali sme tam. Tí boti nejako zosilneli update, mám taký pocit. Aha, majú star power, už chápem, ha? Lebo aj my máme star power. Ale my ešte nie sme skúsení hráči za star power, tí boti to majú natrenované, chápete, každý deň proti spúste hráčom. No, není dosť logické, aj veď sme toto vyhrali. Tak, zakempím si svoj kanún. Hej, oni ho automaticky hneď zrušia.
Jaj, okej, okay, takže idem sa prvýdiť na ten detail, kernem si gem a ideme na to. Čumte, tu toto je asi najkrajšia mapa v galaxii map. Proste galaxii z Fortniteu, chápete. Nikdy neviete, čo sa v ňom skrýva, ale vždy je to niečo negatívne. Odhaľ si minu, tak. Díko, necho tam, tam je ďalšia mina. Okej, okay, tak nič som mlí. Ej, toto sme prehrali znova. Ako, ja sa sústredím iba na ukázanie map, ale... Tak ako mi to jedno. Ale tešte sa na tretiu sériu, za chvíľu príde a tam budeme mastiť Fortnite, jak nič. Aj iné hry, samozrejme, aj Apex bude do série. Také veci. Počkaj, ona zabila Broka. Nice. Zober z neho prosím tie gemy. Dík za kill, kámo. Máme 7 a oni 8. Vážne, on zobral všetko z toho Broka. Ja som ich tam prepresoval, ale on to aj tak zničil. No nevadí. To sa stáva. Sústredím sa. Ukážku mám nie na Viktory. Počkať, kto má potom gemy? Cold má 2, musíme ho rýchlo zneškodniť. Eliminovať. Ok, oni si resetovali s mým countdown, to je dosť dobre. Ja to sranda na tom je, že ja sa vážne snažím vyhrať, aj keď sa snažím na sústredovanie ukážku map. Veď na to vznikla táto séria, no a i tu je. Penny očividne nebude dobrý brawler na GameGrab, no neva. Toto je všetko, Galaxy Gamer Choose. Toto je všetko, majte sa krá... Čo sa stalo, prosím? Zaspektujeme si, ako niekto hra za Bibi ešte nakoniec špeciálny gameplay. Jak niekto masti Bibi. Oha, on nehrá Bibi. Tak nič, majte sa krásne a čau.